História na nás dýcha z každej strany. Zo starých budov, miest, ulic, či z fotiek a príbehov, ktoré sa dedili z generácie na generáciu. Je ukrytá v predmetoch každodennej potreby, aj v zabudnutých listoch, ktoré prežili stáročia na povali. Často si ju ani neuvedomujeme, no sprevádza nás na každom kroku a ticho pripomína, že svet, v ktorom dnes žijeme, je výsledkom nespočetných príbehov minulosti. Niektorí ľudia však tento tichý hlas dejín nielenže počujú, ale rozhodli sa mu aj porozumieť a poskladať mozaiku z toho, čo sa zachovalo. S nadšením zbierajú staré predmety, skúmajú archívy, pátrajú po osudoch ľudí a detailoch udalostí, ktoré formovali našu spoločnosť. Vďaka ich trpezlivosti a zvedavosti sa minulosť nestráca, ale ožíva. Stáva sa mostom medzi tým, čo bolo, a tým, čo ešte len príde. Nahliadnime do osudov a úsilia týchto výnimočných ľudí a poďme spoločne pospájať zo pár úlomkov histórie. Prvý diel tejto série bude o zberateľovi, ktorý v tak obyčajnom predmete, ako je stavebná tehla, dokázal objaviť hotovú ódu na typografiu, vďaka čomu sa rozhodol vybudovať malebné miesto, akoby vystrihnuté z fantasy sveta s vlastným géniom loci. Volám sa Vladimír a fascinuje ma história značkových tehál, tehliarstva, hlavne na území dnešného Slovenska. Asi tak pred 15 rokmi sa mi dostala do rúk tehla s orlicou, rakúskym znakom, a to ma tak zaujalo. Robil som v Rakúsku na rôznych stavbách, prichádzal som do styku s tehlami a tam aj ozaj pekné tehly. A ma to tak začalo zaujímať, kde sa vyrábajú, ako sa vyrábajú, a začal som ich zbierať. A na Slovensku som ich vymienial zase za slovenské s inými zberateľmi. A tak ma to zaujalo, že som zostal už pri tom a spravil som si toto múzeum. Tu mám hlavne slovenské tehly. Poznám sa s viacerými zberateľmi zo Slovenska, z Čiech, z Poľska, Maďarska, Ukrajiny, a stretávame sa na stretnutiach, či už v Maďarsku, alebo aj u nás na Slovensku, v Bratislave. Niektorí majú tematické zbierky, zbierajú napríklad len názvy miest, erby alebo zvieratá rôzne. No, ja sa zaujímam o všetky značky tehelní na Slovensku, aké boli. Není som zameraný na nejakú tematiku. Mám to tu rôzne, všetko vlastne, čo môže byť. Zo slovenských najkrajšie, čo sa mi páčia, sú erbové tehly, napríklad rod Pálfiovcov. Ich erb je len na zlomenom kolese. Ďalšia tehla, ktorá sa mi páči, je česká tehla. Postavička znázorňujúca Čeplina, aspoň mne pripomína Čeplina, keď sa pozriem na tú tehlu. Potom sú aj zaujímavé tehly, ktoré by sa dalo povedať, že sú to zmetky, ktoré vôbec sa nemali ani na stavby dostať. Rôzne prepálené, dokrivené, alebo pobehané zvieratami, otlačky nôh zvierat, mačky, psy, sliepky. Najviac si cením v mojej zbierke tehlu v Rakúsku, Riba Fischament. Je to znak mesta, tá sa mi aj najviac páči. Je to pekná tehla. Prišiel som k nej tak, že som pracoval u pravnúčky majstra, ktorý robil v roku 1840 v tehelni vo Fischamente. Chcel by som hlavne získať čo najviac značkových tehál z môjho regiónu, z Hornej Nitry. Nachádzalo sa tu dosť tehelní, už neexistujúce, aj napríklad v našej dedine.
Slovenských mám tých 2800, to je, hovorím, v tomto múzeu uložených. Rakúske, tých mám tiež okolo 2500 a potom ukrajinských asi 70, poľských okolo 100, českých mám okolo 200, maďarských okolo 200, 250. Spolu so všetkými aj z okolitých štátov mám asi okolo 6000. Mám to zoradené podľa abecedy, niečo mám uložené už aj z českých, maďarských a ukrajinských. Rakúske mám spravené len orlice, všetké to mám pri dome, spravenú stenu. Múzeum sme postavili so susedom a je to všetko z materiálu zo starej šopy, ktorá tu kedysi stála 100 rokov. Ešte chcem niečo také postaviť na rakúske tehly. Čo teraz? Už sme skončili.